Deň, dámy a páni, vítam vás u hry Legacy of Discord. Dneska to bude nová séria, dneska to bude nové videjko, dneska to je ďalšie videjko, dneska neviem čo. Takže na tejto hre už tiež makám ako na Clash of Clans, to si môžete o chvíľu teraz všimnúť. Ideme to tam šupky dubky. Mám level 36, BRT 70. Aha, tak ja sa vám ozvem, no. Nesrandujem, už som tu. OK, ako si môžete všimnúť, už... Jo, som to zapracovaný a... Počkajte. No, samozrejme si tu všetko kolektneme, prečo by nemohol by, mohol by som to celkovo urobiť aj mimo videa, ale... Že sa to tak páči. Takže prv ešte si niečo upgradeujeme. Augment. Túto hru odporúčam, je taká chill, taká na oddych, pokiaľ samozrejme nie ste také príliš agresívne povahy, tak vám tú hru neodporúčam. Volám sa Aluktar, môj server je 700 EU 760, jo. Red packet. Všetko si tu vyzdvihneme, no lebo viete čo, vás to asi nebaví, tak ja sa vám ozvem. No tak mi to prišla nabídka, že keď to zabijeme, tak dostaneme nejaké vecičky a prečo by nie. Ukážem vám, aký som profík, aký som skiller, aký som profi gamer. Ja vám ukážem, kto je tu šéfis. Aha. Tak to som mŕtvý, pretože také... Počka si so mnou. Ja nie som proti. Ja si to iba budem kľude zabíjať. Počkaj, takže on bol spavnutý. Počkaj, tak ale na mape... Mňa tu sa každý rajcuje. No tak to nechcú. Aha. Budete prosím trpezliví? Ďakujem. OK, no. Mine, tak ja sa vám ďalšie ozvem, no. Čau. Dámy a páni, máme tu legendárnu alebo mytickú čestu. Ideme si ju otvoriť, čo tam bude, Super vec, hlavne, že toho mám asi 20 000, fakt. No, tak to ma extra nepotešilo. Ale dáme si nejaké to PvPčko. Koho z toho si vybereme? No, ja by som chcel túto slečnu. Tak, akože je mne s ňou bojovať. Ja nechcem aj to fight. Ne, ja nechcú, ne. No, dávam ti šancu, slečinka, ukáž sa. To je dobré, už si sa rozpredviehla, dovidenia. Počkaj, jak to bolo? Blesk, tresk, plesk. Je jak... Šmekck. Neviem, teraz som si to vymyslel. Ďalejší dáme. Je tu berserker iba a... Sú tu berserkery a... Mám vždy berserkera, no. Už 25 000 proti nám, to nie je žiadny problém, kapo. OK, GG. Povedal som GG, no KO. KO, to mi pripomína jednu hru, teraz si neviem spomenúť. Teraz to nebudem riešiť. Ale môžeme si dať nejaké ten story mód. Jupi, som top v 200. Jupi, to ste nečakali. Také vo videu niečo, že? Nie, vás to nebaví. Možno urobíme sériu, keď to bude 1-2 lajky. Nesrandujem. OK, dáme si
To pripomína muchu. Ona má takú... Ona má asi väčšiu hlavu než telo a hlavne, že má obrovské oči, 2 mm. Viete, dámy a pani, to už nie je tu easy peasy. To tu už ide o život. Tu už ide o život. Hej, chlapci. Hej, toto ja milujem, aha. Všetkých vás rozsekam, tak nie no. Chlapci nejak mi... Čo? A že tu kecam a pritom to ešte viacej tryhardím jak v Clash Royale. Ja som pay to lose jak fifko. Hej, poďte sem chlapci, ja tu mám pre vás darček. Kamo, keď to prehrajem, toto... OK, jak vyzerá? Má veľmi tučnú hlavu, no samozrejme, že hej. Aha, ja vlastne si musím dať best damage. OK, čipujeme ho. Ale toto už teraz načipuje. Nie, trošku si zabeháme. Trošku si pekne zabeháme, no. OK, trošku si zabeháme. Toto. Dobre, žijeme. Čo? Kámo, my to musíme dať toho Elite Barbar. Jo. Nie. Choď preč. Hnusíš sa mi. Vieš o tom. Koľkože má? Aspoň tak jednu ranu. OK, ďalej. Ďalej. Nie, nechytíš si ma. Nie. Vidíš, kapo? Máme to síce na jednu hviezdu, ale... GG. Keď toto nedám, hovorte mi, ak chcete v komentároch, fakt. No. Na jednu hviezdu dúfam. Jednu hviezdu dávaj mi tam. Šup mi ju tam, na ju vidím. Jupi. OK, Arkanit už asi ho mám 10 000. Počkať, ja sa iba idem pozrieť, že koľko mám toho Arkanitu. A sa vám ozvem. Jezus Mária, ten Arkanitu sa mi nejak množí. Aj krystaly. OK. Po 7. To mám už odfajčí rovno. Dovidenia, do počutia, dámy a páni, dovidenia, To čo je za golema? Ktorý levituje a nie, jak gorila, O čom tu vlastne rozprávam? OK, Kari, moje obľúbené korenie, jak od Martyho, moje obľúbené koření. OK, pozriem, wow. Hall of Kings, bro, Hall of Kings. Chcete niečo počuť? This is my god in this game. I'm no assassin and the last fire is 2 assassin. It's me too to be last fire and me, Aluktar, is assassin. Dúfam, že som všetko povedal dobre a spisovne angličtina. OK, dámy a páni, túto prvú epizódu by som asi už aj mohol ukončiť a... Počkaj, ešte sa pozrieme na daily. OMG! Počkaj.
Takže dovidenia, do počutia, majte sa krásne, majte dobrý deň a zatiaľ čus. A inak odporúčam túto hru. Takže čus.